Dobrý deň, srdečne vás zdravím. V tomto krátkom videjku by som rada ukázala konkrétnu cestu, ako sa dostať k svojmu mediátorovi, ako si ho nájsť. Uvádzala som, že je to teda na stránke Ministerstva spravodlivosti, takže keď si do toho svojho vyhľadávača dáme Ministerstvo spravodlivosti, tak ideme na jeho základnú stránku. Tam vidíme okrem fotky pána ministra základných informácií o ministerstve aj praktické informácie a hneď tam je hľadám mediátora. Idem tam a tu vidíme, že máme pred sebou zoznamy mediátorov, mediačných centier alebo mediačných vzdelávacích inštitúcií. Máme tu základné informácie o mediácii, charakteristické črty, právne predpisy, aktuality, štatistiky a také základné informácie. No a my hľadáme mediátora. Takže ideme tam a sme tu. A tu si môžeme nájsť mediátora, či podľa mena, keď ho konkrétne poznáme, či podľa jeho evidenčného čísla, pokiaľ ho vieme, alebo dátumu, kedy bol mediátor zapísaný do registra mediátorov. Na začiatok, keď mediátora hľadáme, obvykle tieto tri veci nevieme, tak ideme sa pozrieť napríklad na toho, kto nám je najbližší, takže k príslušnosti svojho okresného súdu, čo pri výbere mediátora nie je nejako záväzné, ale vyberať si spomedzi tisícky slovenských mediátorov môže byť aj časovo náročnejšie, takže keď ideme podľa okresného súdu, vidíme napríklad k Nitre príslušných mediátorov. Toto je striedené podľa abecedy, takže od A až po Z. Na ďalších stránach podľa evidenčného čísla si to môžeme striediť podľa dátumu zápisu a u každého tu vidíme kontaktné informácie. Takže keď by sme si napríklad v Nitre pozreli prvých 20 mediátorov podľa abecedy, tak sa tu môžeme nájsť. A chcela som ukázať tie konkrétne teda kritériá výberu. Buď meno, priezvisko, alebo evidenčné číslo, alebo dátum zápisu a ten základný kontakt. U každého mediátora môžem ísť hlbšie, sa šipkou pozrieť na detail, kde vidím ešte ďalšie informácie ako trvalý pobyt, ako prechodný pobyt, pracovisko, dátum zápisu mediátora do registra, prípadne dátum jeho vyčiarknutia a kontaktné informácie. Tak niekto má mail, niekto má aj telefón, niekto má aj webovú stránku. Môžeme sa tam u mediátora pozrieť, čomu sa venuje, či má tu nejaké ďalšie informácie o mediácii, prípadne môže mať blog, akým témam sa v týchto článkoch venuje. Ja tu mám napríklad nejaké zaujímavé informácie o mediácii, zaujímavé videá, rozhovory a tak ďalej. Prípadne sa dá pozrieť na blog, akým článkom sa mediátor venuje, alebo si zobrať na neho aktuálny kontakt. Či už teda chceme telefonovať alebo mailovať.